Ale celé pánstvo pozvala do nedalekej Prievidze piaristickú reholu, ktorí tam postavili kostol a kláštor. Môžeme ho vidieť aj v jej portréte, v tom okne za ňou. Tiež dala postaviť a vysvetiť zámodskú kaplnku, do ktorej sa pôjdeme pozrieť neskôr. Za ich pôsobenie tiež sa zmenila podoba zámku, a to z renesančnej na barokovú. Môžeme vidieť barokovú podobu. Галерея. Современная. Vzadu môžeme vidieť veľký trojportrét, na ktorom je zobrazený francúzsky král Ludovít XVI, jeho manželka Mária Antoineta a jej brat Maximilián Habsburský. Po stranách môžeme vidieť portréty Márie Antoinety rodičov. Vpravo to je česká uhorská kráľovna Mária Terézia. Môžeme hru považovať ako takého predchodcu dnešnej rulety. Tiež tu nad dverami môžeme zase sa budeme musieť potlačiť, aby sme sa všetci zmestili. Вот это самое интересное. Bolo vyhotovené v roku 1813 v Damašku v dnešnej Sýrii. Grof ho zakúpil v roku 1905 vo Viedni z pozostalosti О, какой наряд красивый. О, какие они маленькие были. Посмотри. Посмотри, какие постельки. Что-то мы так быстро идем. Ой, какой зал красивый. Это мы пришли. Да. Целые слова дня. Боже мой, какая красота. Nachádzaný kaplnky je tzv. Bojnický oltár, ktorý sa skladá z 10 tabulových máp, ktoré vyhotovil taliansky majster Nardadiccione v prvej polovici 14. storočia.